Dobrý večer všetkým prajem, alebo pekný deň, podľa toho, kedy to pozeráte. Moje meno je Iveta Hediová a pracujem pre spoločnosť HLBS Network už 8. rok. A dnes vám dovolte, aby som vám predstavila náš najnovší produkt. Je tento, je to PMB 8. Je to probiotikum a prečo je také jedinečné a zvláštne, vám predstavím v mojej prezentácii. Tak sa pustíme do tej prezentácie. Hneď to bude. Chvíľočku strpenia. Tak myslím, že sa môžeme do toho aj i hneď pustiť a predstavím vám ten produkt, to probiotikum PMB8. Je to vlastne výživový doplnok s obsahom živej flóry a butyrátu v kyselínovzdornej kapsule. Toto je za to veľmi dôležitá informácia. Odporúčaná taká denná dávka je 1 kapsula, najlepšie na lačno, ráno, alebo keď už sa to z nejakého dôvodu nedá, tak určite medzi nejakými jedlami ten žalúdok je prázdny. Poďme sa trošku na to pozrieť, že čo to vlastne je za výnimočný produkt. Tento produkt obsahuje, si myslím, na trhu úplne takú, ako by som povedala, málo produktov a myslím si, že snáď možno jeden produkt je, ktorý má, alebo také probiotikum, ktoré má až 24 druhov baktérií a vlastne v jednej dennej dávke máte 30 miliárd živých kultúr. Ako vidíte, tu je tých 24 druhov baktérií, ktoré sú vypísané. My sa niektorým povenujeme, ale ešte predtým by bolo dôležité vedieť, že čo je to vlastne ten črevný mikrobióm. Črevný mikrobióm, a takisto ju niektorí volajú aj, ja medzi tým ukazujem ešte produkt, črevná flóra sa začína formovať ináč už pri narodení, keď dieťa vlastne prvýkrát prijíma plodovú vodu a v nej prítomné vlastne baktérie od matky v ústach. Vo vývoji črevného mikrobiomu je podstatný rozdiel v tom, či sa pôrod uskutoční prirodzenou cestou, alebo či sa dieťa narodí cisárskym rezom. Totiž to prirodzenou cestou už to dieťa prijíma vlastne tieto baktérie, čím sa tvorí vlastne mikrobióm toho dieťatka pri narodení cez tie rodidlá matky. Je dobré ešte vedieť, že približne v 2. roku života sa črevný mikrobióm úplne stabilizuje a zložením je už veľmi podobný dospelému človeku. Ale čo je to vlastne ten črevný mikrobióm? To označujeme črevným mikrobiómom, označujeme vlastne mikroorganizmy, ktoré žijú v našej tráviacej sústave. Sú to vlastne, a nielen v tráviacej, ale sú to baktérie, vírusy, kvasinky či huby. Najmenej ich máme, predstavte si, v žalúdku a najviac ich máme v hrubom čreve a tenké črevo je počtom niekde medzi nimi. Ale nie všetky mikroorganizmy sú prospešné. Zjednodušene ich môžeme rozdeliť ináč do takých 3 kategórií, ale
85% by mali tvoriť tie prospešné, ktoré majú vlastne taký pozitívny vplyv na náš imunitný systém, na náš organizmus a mali by prevažovať nad ostatnými. Okolo tých 15% by malo byť tých škodlivých patogénov a dôležité je, že keď je organizmus zdravý, tak by mali byť najmenej početné. Ak však počtom prerastú tie prospešné baktérie, tak spôsobujú mnohé ochorenia. A máme ináč aj tzv. Neutrálne, volajú ich niektorí aj oportunistické, alebo podmienečne patogénne, ale nemajú pozitívny či negatívny vplyv na naše zdravie. A teraz je dosť dôležité vedieť, že čo vlastne ničí tú našu rovnováhu v čreve. Tak keď sa naruší vlastne ten mikrobióm. Tak dôležité je vedieť, že hlavne lieky ničia tú rovnováhu v čreve. Týka sa to najmä lieky antibiotikmi. Viete, tie antibiotika, oni nezničia len tie patogény, ale aj celé kmene tých dobrých črevných baktérií. Čiže ďalšia taká dôležitá vec, o ktorej ste asi nevedeli, že medzi mikrobiómom, čiže našim črevom a mozgom, prebieha neustála výmena informácií a až 90% z nej ide práve smerom z čreva do mozgu. A to má taký významný efekt na fungovanie nášho najdôležitejšieho orgánu a jeho funkcií, vrátanie vplyvu na rozvoj depresie a úzkosti. Vedeli ste napríklad, že predstavili by ste si, že jednoducho depresia, úzkosť, stres súvisí s našim mikrobiómom a práve preto by ho trebalo dať do poriadku. Takisto, ak je nerovnováha črevného mikrobiómu, tak jednoducho môže byť inzulínová rezistencia, cukrovka druhého typu, stukovateľa pečeň, vysoký krvný tlak. Ak máte už tieto diagnózy, tak pravdepodobne ten črevný váš mikrobióm nie je v poriadku. Niekedy ho ani nevieme ovplyvniť, pretože napríklad, ako som spomínala, taký stres, ktorý veľmi ťažko ovplyvňujeme a s ktorým sa stýkame dennodenne, alebo napríklad také znečistené ovzdušie nás vlastne ovplyvňuje počas celého života. Takže nie všetko vieme ovplyvniť, ale jedno vieme a to je postarať sa o ten náš mikrobióm. Čiže tak, keď je ten mikrobióm v poriadku, tak produkuje väčšinu vitamínov, enzymov a mnohé také životne dôležité hormóny, ktoré sú veľmi dôležité pre náš imunitný systém. A ak samozrejme je ten poškodený ten mikrobióm, tá naša črevná flóra, tak to môže mať mnohé fyziologické následky. O tom už aj nehovorím, že je samozrejme oslabený imunitný systém, ale napríklad aj mnohé kožné choroby alebo nejaké alergické prejavy. Dokonca, predstavte si, aj obezita súvisí s vašim mikrobiómom. Takisto celý obehový systém, rôzne hormonálne problémy sú takisto vlastne ako keby dôsledkom toho nášho alebo príčinou toho nášho nezdravého mikrobiómu. Prečo je dôležité, aby sme vlastne tie
črevné, tie prospešné črevné baktérie mali v dostatočnom množstve a prečo ich vlastne my potrebujeme? Potrebujeme ich pre fungovanie nervového systému, čiže už ako som spomenula, pardon, črevo mozog. Ďalej, veľkú úlohu zohráva napríklad aj pri migréne. Mnohokrát, keď ľudia začnú s nejakými probiotikami, síce nie je jedno za akými, musíte ich nájsť v tej správnej forme vhodné práve preto, tak migrénu spôsobuje, áno. Obezita, už som spomínala, rôzne kardiovaskulárne ochorenia, cukrovku som už spomínala, inzulínovú rezistenciu, stukovateľu pečeň, rôzne zápalové ochorenia čriev, rôzne alergie, nielen kožné, ale napríklad prejavujú sa kožne, ale napríklad rôzne potravinové alergie, alebo ak máte syndrom dráždivého čreva, tak tam bude ten mikrobióm určite narušený. A teraz si povedzme niečo o tých prebiotikách a o živej flóre. A presne takým dlhodobým riešením obnovy a dokonca aj udržania prospešnej črevnej flóry by bola ináč taká vedomá zmena stravovacích návykov, čo jednoducho v tejto dnešnej uponáhlanej dobe ja si myslím, že ani tak celkom nie je možné, pretože by sme mali jednoducho, aby sme mali prospešnú črevnú flóru, tak by sme sa mali krmiť vlákninou, čiže prebiotikami, surovou zeleninou, naklíčenými semienkami, rastlinné oleje, ale pozor, len lisované zastudená, kvalitnými živočíšnymi tukmi, žiadne rastlinné. Na druhej strane uprednostňovať konzumáciu tzv. Fermentovaných potravín, čiže fermentácia, kvasenie, čiže kvasené potraviny. No a ako zbadáme, či potrebujeme nejaké takéto probiotikum? Vieme to vtedy, keď je už vlastne potrebujeme ho, lebo je narušená tá črevná flóra. Ako sa to prejavuje? Môžete zbadať rôzne také exematózne škvrny na vašej pokožke, nejaké svrbiace, také červené povrchové vyrážky alebo vredíky, takisto na tvári. Ak ste si všimli, že zrazu ste na nejakú potravinu alergickí, ale predtým ste neboli. Všimli ste si to. Keď napríklad zrazu vaše vlasy, ktoré boli predtým lesklé a plné života, tak sú zrazu matné, rozštiepené, vypadávajú, alebo máte lúpiny. Keď máte zvýšenú tvorbu črevných plynov, alebo vás nadúva, alebo máte nepríjemné krče v bruchu, ale môže to byť aj zápcha, ale môže to byť na druhej strane aj hnačka. A čo je veľmi dôležité, je to, že ak pociťujete celkový taký smútok, nedobrú náladu, keď ste napríklad dosť často podráždení, tak to je taký prvý všeobecný príznak, ktorý samozrejme predchádza špecifickejším príznakom, ale všimnite si, či tá podráždenosť u vás, to, že sa, viete, dá sa to povedať veľmi jednoducho. Zvykneme hovoriť, že ja neviem prečo, ale cítim sa nejako nedobre, alebo cítim sa zle. Tak už len tá myšlienka, že vás to napadlo, že neviete prečo, ale cítite sa zle, tak tam je presne tá podráždenosť, tá apatia, tak jednoducho tam už je problém
práve v tom črevnom mikrobiome. Ak máte problém s plesňami, napríklad, že sa neustále opakujú plesňové infekcie, kandida, alebo veľmi dôležité, a toho sme boli svedkami práve aj počas covidu, keď jednoducho dostanete vírus alebo nejakú bakteriálnu infekciu a to zotavenie je veľmi predĺžené po určitých chorobách. A nemusí to byť len vírus a nejaké bakteriálne ochorenie, ale toto ma napadlo, pretože mnohí napríklad dlhodobo stratili čuch. Napríklad aj na pol roka. Alebo jednoducho ešte stále sa cítia byť unavení po nejakom víruse. To je z toho dôvodu, že vlastne vaša imunita sa nevedela až tak obrániť, nemáte v poriadku imunitu, čiže nemáte v poriadku črevný mikrobióm, nevedel sa nastaviť na tú správnu formu. Čiže aby tam prevyšovali tie dobré baktérie, vy máte prevyšené tie zlé. A práve preto je vtedy nutné používať probiotikum. Čo ešte by sme si napríklad povedali je, že ak podľa toho, ktoré baktérie prevládajú, tak práve tie sú schopné manipulovať s našou túžbou po jedle a stravovacími návykmi. Zaujímavé je, že ak napríklad máte chuť na sladké a vždy máte napríklad chuť, si poviete, automaticky to vysiela ten črevný mikrobióm do mozgu a vy siahate po sladkom. Ako náhle začnete užívať tento produkt, zrazu si všimnete, že ten črevný mikrobióm, keď je v poriadku, nevysiela signál pre váš mozog, aby ste siahali po tom sladkom. Zrazu zistíte, že toho sladkého jete menej. Čiže niekedy, a väčšinou je tomu tak, ak máte neustály pocit a chuť na sladké, pravdepodobne nemáte v poriadku črevný mikrobióm. Presne tieto baktérie, ktoré máme v črevách, dokážu totiž produkovať aj viac ako 50% dopamínu a 90% serotonínu v našom tele. Nenadarmo sa hovorí, že zdravé, keď máme črevá, tak máme šťastný mozog. Po takej stresovej situácii sa aktivuje tá os črevom mozog a os HPA, to je taký gonadotropín, hormón, ktorý povzbudzuje činnosť pohlavných šliaz a hormóny, ako napríklad kortizol sa uvoľňuje taký čas, aby reguloval stresovú reakciu a formoval naše správanie. Toto je ináč veľmi zvláštne, že naše správanie, to, ako sa správame v rodine, na pracovisku, voči partnerovi, práve ovplyvňuje náš mikrobióm, v akom je stave, pretože tá črevná mikroflóra moduluje tú os HPA a ovplyvňuje vlastne uvoľňovanie tých stresových hormónov. Čiže poďme sa pozrieť teraz na účinky tohto nášho produktu. Čiže oslabenej prospešnej črevnej flóre sa dá výrazne pomôcť práve probiotikami, ktoré sú prijímané zvonka. Živé probiotické kmene v produkte môžu prispieť k rozvoju a udržaniu zdravej črevnej flóry. Tento náš produkt obsahuje veľmi niečo zaujímavé, je to butyrát, čiže ináč kyselina maslová, a môže práve táto kyselina maslová prispieť k rozvoju
normálnych črevných funkcií a tráviacich procesov. Poďme sa pozrieť na tie zloženia a práve sa porozprávajme o tej prvej zložke, o tom butyráte. Butyrát sodný je tu ináč, je to vlastne kyselina maslová. A ja by som vám tak trošku porovnala, že kedy si vybrať medzi probiotikami a kedy si vybrať medzi butyrátom sodným, závisí od takých individuálnych potrieb. Ak je napríklad vašim cieľom zlepšiť rovnováhu črevnej mikroflóry a podporiť napríklad imunitu, tak vtedy sú vhodnejšie probiotiká. Ak naopak vašim cieľom je podporiť zdravie čriev, znížiť nejaký ten zápal a zlepšiť integritu črevnej bariéry, tak vtedy je lepšou voľbou práve butyrát sodný. A ak napríklad ľudia so zápalovým ochorením čriev, tak tí môžu mať napríklad prospech aj z probiotík, aj butyrátu sodného. Probiotiká totiž môžu podporiť zdravú črevnú mikroflóru, zatiaľ čo butyrát sodný priamo podporuje zdravie čriev a znižuje zápal. No a napríklad pre osoby, ktoré napríklad konzumujú málo fermentovaných potravín, tak tam je veľmi sú potrebné, povedzme, probiotika, čo sa týka toho životného štýlu a stravy. Čiže keď jete málo fermentovaných potravín, tak ja by som povedala, že probiotika sú nutnosťou. A zase u osôb, ktorí prijímajú nízky obsah vlákniny, tak aby sme podporili to zdravie čriev, tak by som odporúčila práve butyrát sodný, čiže túto kyselinu maslovú. A také hlavné pôsobenie kyseliny maslovej je vlastne založené, keď sme už pri tom butyráte, na protizápalovom účinku, čo je dané jej schopnosťou inhibovať sekréciu zápalových mediátorov v črevnej sliznici. Kyselina maslová, čiže butyrát, je navyše hlavnou energetickou látkou pre bunky hrubého čreva, čiže kolonocity, vyživuje ich a zaisťuje správne fungovanie. Navyše znižuje riziko výskytu netesnosti črevnej bariéry, čo má vplyv napríklad na obmedzenie alergií a zápalov. Viete, čo je dobré, keď už som čítala pre koho probiotika, pre koho butyrát sodný, že v tomto toto je aj probiotikum a je tam aj butyrát sodný. Na trhu dostanete všetko zvlášť, máte zvlášť butyrát a zvlášť probiotika, to je jedna vec. Druhá vec je, s takýmito 24 kmeňmi sa asi ťažko stretnete. Takže aj keď áno, tak je to v kyselino-vzdornej kapsule. To znamená, aby sme ochránili vlastne tie probiotika pred žalúdočnou kyselinou, aby sa rozložili len tam, kde majú v črevách, tak práve je to v takej kapsulke. Takže veľmi dobré, napríklad tento butyrát som už aj spomínala pri syndróme deravého čreva. Veľmi dôležitú úlohu hrá aj pri správnej tvorbe mucínu. To je taký hlien, ktorý chráni vlastne ten črevný epitel. Takže veľmi dôležité, ako som hovorila, pre ľudí, ktorí papajú málo vlákniny,
málo ovocia, tak určite odporúčam tento butyrát sodný. Dôležité je aj to, že butyrát zvyšuje hladinu glutatiónu, ktorý je v našom tele veľmi silným antioxidantom. Je to dôležité, pretože glutatión hrá dôležitú úlohu napríklad aj pri ochrane črevného systému a pečenie. Takisto táto kyselina maslová podporuje tvorbu žlčových kyselín a vitamíny rozpustné v tukoch sú tak lepšie využité. Už som spomínala, že je veľmi užitočný pri inzulínovej rezistencie. Mnohí ani nevedia, že majú inzulínovú rezistenciu. Jednoducho dá sa to takisto, že majú problém s tým nafúknutým brúškom. Obvykle sú povedzme chudí, ale len ten tuk okolo pása sa objavuje, tak je to pravdepodobne inzulínová rezistencia. Takže takisto môže veľmi prospieť pri, dá sa povedať, chudnutí, pretože znižuje pocit hladu. Takisto môže zlepšiť našu náladu, ale napríklad aj pamäť a predstavte si aj schopnosť učenia. To už je dávno dokázané, že jednoducho ako vyzerá naše črevo, tak taká je aj naša nálada. A ja ho testujem teraz, nakoľko je to nový produkt, 4 dní, ale viem vám povedať, že ja som pocítila tú lepšiu náladu, čo sa týka aj v tom zlom počasí, tak som pocítila, dá sa povedať, ráno som zobrala behom toho dňa. Jednoducho dá sa povedať, že som mala veľmi dobrú náladu, aj keď bolo upršané počasie. Ďalšou takou baktériou, ktorá sa tu nachádza, keďže sa jedná o probiotikum plus s tou kyselinou maslovou, tak je Saccharomyces boulardii. Toto sú také názvy, ktoré si určite nezapamätáte. Ani viete čo, toto je taká, nebudem spomínať všetky tie zložky. Dôležité je, aby ste vedeli o týchto baktériách, skôr to, že čo znamenajú, prečo sú dobré. Napríklad tento Saccharomyces boulardii obsahuje až 6 miliárd napríklad živých kultúr. Takže už len sama o sebe, my ich tu máme 30 miliárd, tak si predstavte, že len táto baktéria obsahuje 6 miliárd živých kultúr. Je to vlastne probiotikum, teda živé organizmy, ktoré podporujú napríklad vstrebávanie vitamínov a minerálov a tým vlastne blahodárne pôsobia na tú našu črevnú mikroflóru, imunitný systém, ale takisto aj na obrany schopnosť organizmu. Dokáže napríklad udržiavať flóru v tenkom aj hrubom čreve a tiež ho znovu kolonizovať. Tieto jedinečné kvasinky sú väčšinou dôležité veľmi pre črevný trakt na udržanie zdravia gastrointestinálneho traktu. Zvyšuje sa črevná populácia bifidobakterií, začdiaľ, čo tie škodlivé baktérie, ktoré spôsobujú choroby, sa znižujú. Pretože produkuje práve táto baktéria kyseliny mliečne a mnoho ďalších, tak má skutočne opačné účinky, pretože brzdí napríklad takú chorobu vyvolanú plesňami, čiže candida.
Štúdie preukázali preto taký priaznivý účinok na kvasinkovú infekciu Candida, ktorá sa množí samozrejme zase inde ako v čreve. Existujú dôkazy aj o tom, že táto baktéria pri použití, pri preventívnej liečbe napríklad hnačiek spojených s antibiotikami, nielen u dospelých, ale aj u detí. Ukázalo sa, že práve táto baktéria zvyšuje mieru zotamenia napríklad pacientov v štádiu HIV a AIDS trpiacimi hnačkami. Ďalej, eliminuje, a s týmto sa stretávam dosť často, že mi ľudia hovoria, že majú helikobakter a práve eliminuje infekcie Helicobacter pylori. Obvykle sa veľmi aj znížili tie vedľajšie účinky liečby, vrátane hnačiek napríklad a nevoľnosti. Takisto je dosť zaujímavé sledovať aj tie mechanizmy, akými práve táto baktéria pomáha nášmu telu v boji proti nepriateľom. Za jej efektivitou stojí celý arzenál jedinečných antipatogénnych stratégií. Napríklad antitoxický efekt voči potenciálne veľmi nebezpečnej črevnej nákaze baktériou, napríklad Clostridium difficile, vďačíme práve enzymu proteáza, ktorý práve táto baktéria vylučuje. Hej? Takže v prípade napríklad salmonely, napríklad tieto uvedené baktérie prilnú úplne k kvasinke, ani pozor, nie k tej črevnej stene a bez spôsobenia nejakých väčších škôd, tak dokážu opustiť ten tráviaci trakt človeka. Dokáže napríklad významným spôsobom zamedziť dehydratácii organizmu, napríklad strate minerálov pri infekcii, napríklad aj cholerou. Dokázané boli napríklad aj protizápalové účinky, napríklad schopnosť znižovať sekréciu prozápalových cytokínov vylučovaných telom počas bakteriálnych črevných infekcií. Výhodný pre náš organizmus je však aj v prípade nejakých vírusových hnačiek. Preukázaná bola napríklad takisto aj schopnosť pozitívne vplývať na našu slizničnú imunitu. A keďže táto baktéria patrí medzi kvasinky, tak antibiotika ju neovplyvňujú. Kvasinky sú voči ním prirodzene odolné a navyše odpadá aj taký problém prípadného prenosu génov zodpovedných za vznik rezistencie napríklad voči antibiotikám. Čiže určite by som túto baktériu hľadajte, keď aj nie je toto naše probiotikum, ale toto je veľmi dôležitá baktéria. Túto baktériu trošku viac poznáte, Lactobacillus lactis. Pomáha nám napríklad pri chudnutí. Toto je tiež, zlepšuje trávenie, akú máme pokožku, napríklad vidno to na pokožke, tak nám chýba potom táto baktéria, posilňuje funkcie imunitného systému a znižuje riziko mnoho ďalších ochorení. Laktobacily naše telo potrebuje napríklad aj pri užívaní antibiotík, určite odporúčam toto naše probiotikum pri užívaní antibiotík, keďže priaznivo vplývajú práve na náš imunitný systém. Ďalšou takou baktériou je Bifidobacterium longum a tu by som povedala také dosť dôležité, že napríklad kto má problém s vyprázdňovaním, tak určite potrebuje túto
baktériu, zlepšuje poruchy črevnej flóry, zmierňuje IBS, syndrom dráždivého čreva, znižuje črevný zápal. Čiže vy, ktorí máte a bohužiaľ mnoho ľudí trpí s týmto črevným zápalom, tak je tu baktéria, ktorá vám v tom pomôže. Predstavte si, táto baktéria dokáže zmierniť poškodenie napríklad čriev alkoholom. Zlepšuje to črevné prostredie po požití alkoholu napríklad. Zmierňuje zápchu a predchádza hnačke. Tento jedinečný kmeň Bifidobacterium longum je aj veľmi, ale veľmi nádejné psychobiotikum, ktoré nám dokáže pomôcť pri zvládaní stresu. Čiže možno to zlepšenie nálady práve aj vďaka tejto baktérie som pocítila. Takže je veľmi, veľmi dôležitá takisto aj pri kandide, ako vidíte, takže veľa prospešných vecí je robiť v našom organizme. Ďalšou takou baktériou je Lactobacillus acidophilus. No, táto baktéria je takou jednou z najbeznejších typov. Ináč, to určite poznáte, probiotík, a nachádza sa ináč vo fermentovaných potravinách, jogurte. A práve kto málo papá takýchto fermentovaných potravín, tak je tam dôležité, aby ste práve užívali probiotikum. Produkuje totiž kyselinu mliečnú produkciou enzýmu, ktorý sa nazýva laktáza, a tá sa rozkladá na laktózu, čiže cukor nachádzajúci sa v mlieku, napríklad na kyselinu mliečnu. A práve tento Lactobacillus acidophilus pomáha znižiť napríklad aj hladinu cholesterolu, pomáha napríklad liečiť a predchádzať rôznym vaginálnym infekciám, udržuje naše črevá zdravé, bráni vzniku hnačky a čo je veľmi dôležité, že podporuje náš imunitný systém. A tu už vidíte mnohé ďalšie iné, je ich tu tých 24 kmeňov tých baktérií. O všetkých si nejdeme rozprávať, teraz som vám zo pár vymenovala a plus ešte ten butyrát sodný, čiže tú kyselinu maslovú. Ale ja by som predsa len ešte vybrala z tých ostatných nejaké 3-4, ktoré by som vám trošku bližšie predstavila, ako napríklad taký Lactobacillus rhamnosus GG, pretože v porovnaní s inými probiotickými kmeňmi z rodu laktobacilov sa práve tento vyznačuje mimoriadne, ale mimoriadne silnou schopnosťou prichytiť sa na sliznicu čreva. V prvom rade sa práve toto probiotikum využíva na inhibíciu rastu patogénov v črevách, a to aktívnym ovplyvňovaním zloženia črevnej mikroflóry. Jeho účinky napríklad súvisia s prevenciou a podporou pri ekzémoch, pri akné, kto má, tak práve túto baktériu potrebuje, alebo jej má málo. Ale napríklad aj prevenciou a podporou pri rôznych potravinových alergiách. Koľky sú, jednoducho nemôžu gluten, nemôžu laktózu, hej, proste rôzne intolerancie sú na potraviny. A takisto je veľkou prevenciou a veľkou podporou pri syndróme dráždivého čreva, pri Crohnovej chorobe,
a veľmi veľa ľudí trpí Crohnovou chorobou, ale aj pri ulceróznej kolitíde. Preto som to vybrala, túto jednu baktériu, pretože táto baktéria je veľmi dôležitá. Práve tak často sú rozmnožené tieto choroby a už dá sa povedať, že tieto choroby ako Crohnová choroba, syndrom dráždivého čreva, ulcerózna kolitída, rôzne exémy, akné, rôzne potravinové alergie, tak jednoducho to je už dneska, dá sa povedať, to sú civilizačné choroby v tomto 21. storočí, bohužiaľ. A práve táto baktéria je veľmi dôležitá. Veľmi táto baktéria napríklad pri výskumoch sa zistilo, že má veľmi dobré účinky pri problémoch a zažívacieho traktu u detí, ale nie len pri zažívacom trakte u detí, ale aj pri vývoji a rastu. Čiže ak je nejaký problém, nejaký rastový, keď je problém pri nejakom vývoji, či už rastovom, duševnom, alebo pri nejakých u detí, alebo pri odolnosti proti infekciám a dokonca aj pri reumatoidnej artritíde. Čiže preto som vám vyzdvihla práve tento Lactobacillus rhamnosus GG. Ďalej tu máme Bifidobacterium adolescentis, tak práve chcem vyzdvihnúť aj túto baktériu, ako vidíte, to je tu. Pomáha napríklad, prečo ju vyzdvihujem, pretože mnoho ľudí má problém s obezitou. Mnohokrát obezita ináč súvisí aj s nedostatkom vitamínu D, máme na to dobrý produkt ináč, ale takisto aj môže byť problém práve s črevným mikrobiómom a ja by som asi tam začala. Čiže pomáha kontrolovať aj našu hmotnosť. Aj vy, ktorí ste napríklad sa vám podarilo schudnúť a potom ste znova pribrali, tak práve tento produkt kontroluje aj našu hmotnosť. Dokáže odstraňovať toxíny, dokáže odstraňovať voľné radikály, čo je dnes už dá sa povedať úplne potrebné. Takisto podporuje táto baktéria vyprázdňovanie napríklad, reguluje metabolický syndróm a dokonca má anti-aging účinky, čiže aj na omladenie našho organizmu, našej pleti. Ďalšiu baktériu, ktorú by som trošku vyzdvihla, je Bifidobacterium infantis a ona je napríklad dôležitá pri liečbe zápchy. Mnoho ľudí sa práve trápi s týmto problémom a práve preto som ju chcela ešte okrem tých najdôležitejších baktérií vyzdvihnúť, tých kmeňov baktérií, ale napríklad je veľmi vhodná aj pri hnačkách a črevných infekciách. A práve odborníci navyše tvrdia, že práve keď skombinujeme tento Bifidobacterium infantis a Lactobacillus acidophilus, o ktorom sme sa už rozprávali, tak veľmi dobre dokáže liečiť napríklad nádchu u malých detí. Takže úplne im postačí podať tento produkt, si myslím, a ďalej podporuje napríklad také vstrebávanie vápnika. Veľmi dôležité, vy, ktorí trpíte osteoporózou a proste rednutím kostí, tak práve HC80, náš produkt, ktorý obsahuje aj vápnik a práve podporou s týmto probiotikom vlastne podporíme to vstrebávanie vápnika. A takisto práve táto baktéria dokáže podporiť a produkovať alternatívy vitamínu B. Znižuje
táto baktéria alergické reakcie, bráni tvorbe obličkových kameňov napríklad, posilňuje imunitný systém, zase zmierňuje hnačku a príznaky IBS, čiže syndromu dráždivého čreva. A predstavte si, ženy stará sa aj o pošvový kanál. Takže ešte takú poslednú baktériu vyzdvihnem a tým je táto posledná, čo tu vidíte, Streptococcus thermophilus. Tieto živé kultúry v našom tele takisto podporujú napríklad náš metabolizmus, čiže sa starajú aj o našu postavu a okrem toho posilňujú imunitu, majú veľmi silné protizápalové účinky. A prečo som priniesla alebo prečo som vyzdvihla práve túto živú kultúru je to, že napríklad uľahčuje ľuďom život, ktorí trpia napríklad neznášanlivosťou laktózy alebo trávením, ktorí majú problémy s trávením mliečných výrobkov. Čiže aj na toto máme, že tieto laktózové intolerancie práve tento kmeň vám uľahčí život, má antibakteriálne, protizápalové účinky, takisto posilňuje samozrejme náš imunitný systém, podporuje zdravie celého tráviaceho traktu, podporuje zdravie našich čriev, dokáže veľmi znížiť zápal, napomáha takisto aj nášmu tráveniu, u ľudí napríklad, ako som už spomínala, s tou intoleranciou laktózy. A ako dokáže totiž práve táto baktéria štiepiť laktózu a aj veľmi prospešná baktéria na zdravie našej ústnej dutiny. Ja už nakoniec len trošku spomeniem len to, prečo tu máme náš produkt, je to rastlinná vláknina. Samozrejme nie len rastlina, obsahuje mnoho zložiek, ako všetky naše produkty. Práve odporúčame probiotikum živiť nejakou vlákninou a tou vlákninou môže byť napríklad Bericel M. U detičiek úplne postačí, že im dáte na lačno toto probiotikum a za tým im dáte napríklad spapať buď jablčko, buď dať spapať hruštičku, banán, tam, kde je vláknina. U dospelých veľmi dobré, lebo čistí črevá, Bericel od črevných klkov a práve odporúčame asi tak pol hodinu po užití probiotík týchto našich, aby ste užili aj jednu takú, máme v tom odmerku, jednu odmerku kopcovitú do 2 decilitra vody a okamžite vypiť, pretože ten gel sa má urobiť v našom žalúdku a črevách a nie v pohári. Takže veľmi sa odporúča. Prebiotikum je takisto aj v našom svetovom vynáleze Elixir 7 tiež podporíte. Napríklad dáte napapať tým probiotikám práve prebiotikum HC80, takže tým všetko ešte zvýšite a podporíte. Ja ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Pevne verím a pevne dúfam, že vám postačilo práve takéto zobrazenie toho, a to som nehovorila o všetkých baktériách, alebo tých všetkých kmeňoch bakteriálnych, ktoré to obsahuje, pretože to by bola potom prezentácia aj 2 hodiny. Takže úžasné, svetové, nachádza sa tam aj kyselina maslová, ako vidíte, oni spolu sú veľmi v dobrej nadväznosti a takisto je to v kyselinozdornej kapsule. Takže užívajte, aby ste boli zdraví. Ďakujem vám za pozornosť.